Bardejovská verejnosť sa dnes navždy rozlúčila s dlhoročným predstaviteľom oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Bardejove, niekdajším vedúcim oddelenia vnútorných vecí Mestského úradu a lavreátom ceny primátora mesta Bardejov Milanom Gibeľom. Zomrel vo veku 81 rokov. Bol ten, ktorý hlásal i presadzoval myšlienky a historický odkaz druhej svetovej vojny. Podieľal sa aj na dokumentácii historických udalostí z tohto obdobia i oslobodzovania našej vlasti. Bol držiteľom viacerých čestných uznaní k výročiam SNP a všetkých troch stupňov medaily Milana Rastislava Štefánika. Priatelia a blízky ho poznali ako správneho a dobrého človeka. V srdciach i spomienkach najbližších zostane Milan Gibeľ navždy uchovaný. Česť jeho pamiatke.